Takže ahojte ľudia u môjho dnešného nového videa. Dneska som si pre vás pripravila príbeh o tzv. Alžbete Báthoriovej. Narodila sa 7. augusta 1560 a zomrela 21. augusta v roku 1614, kedy mala 54 rokov. Pri svojich krutých činoch mala 4 pomocníkov, tzv. Jan Ujvári alias Ficko, Dorota Sentešová, Helena Jóová a Katarína Benická. Boli obvinení z mučenia a zabitia mnohých mladých, krásnych žien. Odhaduje sa cca nejakých 2000 obetí. Alžbeta Báthoriová bola umiestnená v roku 1610 do samoväzby, kde ostala až do svojej smrti. Teraz si povieme niečo o tých ohavných vraždách. Tieto ohavné činy sa zapísala do Guinnessovej knihy rekordov za neuveriteľný počet zavraždených žien. Taktiež na ňu bolo podaných 300 priamych obvinení, za ktoré mala byť zavraždená, ale nakoniec bola odsúdená na domáce väzenie. A teraz si povieme niečo o tom, prečo tieto mladé ženy vraždila. Alžbeta Báthoriová spolu s jej 4 pomocníkmi vraždili krásne mladé ženy kvôli tomu, že Alžbeta závidela ich kráse. A za každým, keď videla nejakú krásnu ženu, tak ju nejako odviedla do svojej komnaty alebo do svojho žalára, kde ju potom umúčila a nakoniec zabila. Rodinám týchto zavraždených dievčat prišlo divné, že sa tie dievčatá veľmi dlho neukázali a práve preto bolo na Alžbetu a jej 4 pomocníkov uvedených 300 priamych obvinení. Po odhalení sa našlo nesmierne množstvo zavraždených tiel a taktiež utýraných tiel. Doteraz sa hovorí, že Alžbeta Báthoriová ešte stále straší na Čachtickom hrade. Tak a toto bol ten neskutočný príbeh Alžbety Báthoriovej a jej 4 pomocníkov. Chcem ešte podotknúť, že som počas videa sem tam vyhlaskovala pár nejakých slov, ktoré nie sú moc vhodné pre YouTube a práve preto, aby som ich nemusela vypípať, som ich radšej vyhlaskovala. A ja vám ďakujem, že ste si opäť pozreli moje video a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ešte podotýkam, že mám Instagramový účet, na ktorom môžete sledovať, za čo by som bola veľmi vďačná. A taktiež toto a moje ďalšie videá môžete prezdieľať medzi svoju rodinu a svojich kamarátov a budem veľmi rada, ak mi dáte odber a like. A ešte chcem podotknúť, že na môj Instagramový účet odpisujem na úplne každú správu. Tak a sme na konci. Ďakujem ešte raz za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!